na schádzky rozpatraní, prilapení plány i programy javných podpríjemstvov i ustanovoch i štyroch od 18 mestných zajednícoch za tot rok, jak nahlašol predsedateľ obštiny Nikola Vasič, jem to tí, ktorí uskladze zos prinešeným obštinským budžetom za 2016 rok, a to še odnoši i na mestnú zajednicu Bačinci i Bikeć-Dol. Prinešená je okremná odluka o formovaniu i menovaniu členoch Sovita za bezpečnosť u obštiny Šid, viazané za aktivnosti kolo migrantov i ich dlhšie zatrimovanie u planovaných budinkoch na području obštiny.